V okamihu, keď sa dohodneme s vlastníkmi na odpredaji, čo je v tejto chvíli ešte stále vecou diskusie, bavíme sa o výške ceny za tie budovy, ktoré stojí na našich pozemkoch. Prvé, čo dojde, bude záchytné parkovisko pre autobusovú a železničnú stanicu, paralelne s tým architektonická súťaž na nízkopodlažné bytové domy, na nájomné byty pre potreby mesta a mestom vlastnené, čím sa vlastne len doplní tá infraštruktúra, ktorá tam už existuje. Reči o tom, že my, a toto bohužiaľ povedal poslanec zastupiteľstva do televízie, že my sme už dohodnutí s developerom, parafrázujem, ale je to ohľadateľný jeho citát, že my sme dohodnutí s developerom, že mu ideme dať čas pozemkov, absolútny blúd, kam ten človek, kde na to došiel a kde bere vôbec tú to není ani drzosť, to je úplne šialenstvo rozprávať toto do televízie. A ďalšia vec je, že aspoň že v tejto časti povedal, že je to neoverená informácia, že tam bude Lidl, kedy to kto povedal na úrovni mesta? To nikdy nebolo ani v hre. A zase sa dostávame do bodu, takže to je zjednodušená odpoveď na tú otázku a dostávame sa do bodu, že niekto tu nemá problém proste klamať o čomkoľvek do celoštátnej televízie. Takže na začiatku možno nejaké parkovisko dočasné a potom teda by sa tam stávalo? Presne tak. Uh-huh. Čím sa vlastne len doplní tá rozvoľnená časť tejto časti Špigosálu, lebo chceme ísť iba do nízkopodlažných záležitostí 2+1, maximálne 3+1.